Andrej Babiak emigroval do Spojených štátov v roku 1939. Ako 15-ročný cestoval sám poza Atlantik, kde sa stretol už so svojou rodinou, ktorá emigrovala o čosi skôr v meste Bridgeport v štáte Connecticut. Žil až do samotného odvodu do armády. V roku 1942, potom čo dovršil 18 rokov, bol odvedený a o rok na to sa pridal k armáde Spojených štátov, kde absolvoval vojenský výcvik. Andrej sa už od začiatku chcel pridať k výsadkárom. To sa mu aj podarilo a zároveň stalo aj osudným. V decembri v roku 1943 už ako príslušník 508. výsadkového pešieho pluku 82. výsadkovej divízie sa nalodil na vojenskú transportnú loď smerujúcou do Veľkej Británie, kde sa zorganizovali vlastne spojenecké vojska v predvoji k blížiacej sa invázii do francúzskej Normandie. Andrej Babiak padol v ranných hodinách 6. júna 1944, celé 4 hodiny pred tým, ako k francúzskému pobrežiu dorazili prvé vyloďovacie člny spojencov. Žiaľ, nemeckí obrancovia tejto oblasti otvorili regulačné hrádze na miestnych riekach, zaplavili tým rozsiahlé územia francúzskeho vnútrozemia a tie sa stali Andrejovi osudným. V tme, v ktorej skákali, Andrej dopadol do rozvodnenej rieky, nebol schopný veľmi rýchlo sa vyslobodiť zo svojho postroja a bohužiaľ utopil sa. Pochovaný je v súčasnosti na americkom centrálnom cintoríne nad plážou Omaha na Normandy American Cemetery. Spomienka na výsadkárov ako Andrej Babiak je pre nás v 82. výsadkovej divízii dôležitá, pretože naša história je významnou časťou inšpirácie pre našu prácu. Naplňa dedičstvo minulosti ako odkaz do budúcnosti, reprezentovať odvahu a odhodlanie výsadkárov z minulosti je nevyhnutné pre to, čo robíme dnes. Takže sme vždy pripravení a sme odovzdaní naplňať odkaz tých, ktorí kráčali pred nami. Andrej Babiak reprezentuje slobodu, reprezentuje všetkých, ktorí sa vzdali svojich životov v boji proti fašizmu. Opustil Slovensko, stal sa americkým občanom a v roku 1944 sa vrátil späť do Európy, aby pomohol poraziť fašizmus. Reprezentuje slobodu a prepojenie medzi Spojenými štátmi a Slovenskom. Je klasickým americkým prisťahovalcom. Odišiel do Ameriky ako mnoho ďalších Slovákov a pomohol vybudovať Spojené štáty. Viac ako 3 milióny Američanov má nejaké väzby so Slovenskom, čiže prepojenia medzi našimi krajinami sú skvelé. Múzeum vysťahovalstva je otvorené neustále po telefonickej objednávke. Mapuje bohatý kultúrny, spoločenský, náboženský život Slovákov, Rusínov, Maďarov, Rómov, Nemcov, ktorí emigrovali z územia dnešného Slovenska do Severnej Ameriky, teda do Spojených štátov amerických a do Kanady. Pamätník sme inštalovali pred budovou Múzea vysťahovalectva, teda je verejne prístupný všetkým, kľudne si ho môže kto prísť uctiť.